Takže ľudia, vítajte u mojeho nového videa, samozrejme po veľmi dlhej dobe, ako mám ja bohužiaľ v trende. A vlastne dneska to je veľmi odlišné video od videí, ktoré normálne vydávam. Normálne vydávam videa o mravcoch, samozrejme. A ako ste si už určite všimli, toto je akvárium. A v tomto akvárium plánujem konkrétne mať malé krevetky druhu Neocaridina Blue Dream, alebo ako sa volajú. A ešte do toho by som chcel dať rázbory. A vlastne chcel som vám toto krátšie video natočiť iba, aby som vám natočil a ukázal to Aquascape ešte predtým, než to vlastne zálejem. Tak mám môj mobil. Vlastne natáčam to mobilom, lebo nemám nejaký moc budget na kameru. Takže dúfam, že vám bude pohľad z mobilu stačiť. Že budú tu akože takto dva pohľady. Akvárium a tu do stredu plánujem dať drevo. A iba preto, aby ste si nemysleli, že idem do kreviet moc skoro, tak ešte vám ukážem vlastne moje akvárium. Toto je moje akvárium, ktoré mám teraz. Momentálne. Toto sú rázbory a plánujem tam dať tento druh, len je fakt menší ten druh. Toto je Java Moss, ten tam určite bude. A táto malá rastlinka tunak, tá tam bude a tento sumček, ten neviem, či môže byť schrtami, ale asi nie, a tunak vlastne vidíte aj prísavníka. Má to trošku viac riasy a tunak vlastne si rozmnožujem Java Moss na jeden špeciálny kameň, ktorý je na mach robený. A vlastne keď už sme pri tom, tak si môžeme sa pozrieť na kolóniu mravcov. Vlastne keď už som natočil rýchlo video, tak vám ukážem rýchly update na konkrétne tento druh je Tetramorium caespitum. Tento druh som veľmi chcel a nakoniec sa mi to podarilo, len tam môžete vidieť larvičky a robotnice. Vyzerajú podobne ako Lasius niger, ale vlastne sú rozdielne. No dobré, a to je vlastne všetko pre toto video, takže zatiaľ čaute.